sobotu 12. januára nastúpili muži basketbalového klubu na zatiaľ najdôležitejší zápas sezóny. Na domácej palubovke privítali žiarske muži celok MŠK Iskra Petržalka. Išlo o posledný zápas v základnej časti prvej ligy mužov skupina Západ. Bola to priama konfrontácia o postup do najlepšej šestky. Žiarčania dokázali v novembri na pôde Petržalky vyhrať a víťazstvo v sobotnejšom domácom zápase by im zabezpečilo účasť v najlepšej skupine. Prvá štvrtina bola vyrovnaná, ale Žiarčania sa držali vo vedení. Ak sa aj Petržalka dotiahla, domáci profitovali z výbornej strelby za 3 body. Úspešní boli Mokráň, Vrtík a Obert. Prvú štvrtinu vyhral Žiar 27-15. V druhej časti hostia vyrovnali hru, ale domáci si držali náskok. Zaujímavosťou bolo, že v úvode sa o domáce skóre starali len traja hráči, Mokráň, Vrtík a Obert. Až 5 minút pred koncom štvrtiny sa presadil aj niekto iný, a to Huliak. Druhú štvrtinu vyhrala Petržalka 16-14, ale v polčase viedol ešte stále Žiar 41-31. Do druhého polčasu nastúpila Petržalka s veľkým odhodlaním zvrátiť stav zápasu. Lenže strelecky zlyhávali a Žiar si opäť navýšil vedenie. Strelecky sa darilo Dolníkovi aj Mokráňovi a Žiar vyhral tretiu štvrtinu 24-20. Po troch častiach zápasu viedli domáci 65-51. Petržalka sa nevzdávala a bojovala o zvrat aj v poslednej štvrtine. V správnom čase však prišli dôležité trojky Mokráňa a Oberta a Žiar dôležitý zápas zvládol, aj napriek tomu, že poslednú štvrtinu prehral 25-30. Dnešný zápas sa dá hodnotiť len tak, že hrali dve družstva o postup do hornej skupiny. Treba pogratulovať domácim, podarilo sa im zaslúžene zvíťaziť. Odohrali výborný zápas, hlavne v prvom polčase im popadali otvorené strely, ktoré sme im dovolili dať trojkové a predpokladám, že ich bolo nejakých 14 trojek, ktoré dostali, takže v tom vidím príčinu neúspechu, čiže tá naša obrana na začiatku bola horšia, jak sme si predstavovali a chceli sme do toho zápasu ísť trošku s inou energiou. Domáci tomu dali viac a zaslúžene postúpili a zaslúžene zvíťazili. Po celkovom víťazstve 90-81 sa Žiar dostal do najlepšej šestky nadstavbovej časti súťaže. V prvom rade chcem chlapcom zagratulovať k víťazstvu, pretože týmto víťazstvom sme sa dostali do prvej šestky a postúpili sme a budeme hrať vlastne o najvyššie mety v tej prvej lige. To znamená, že splnili sme si svoj cieľ. To je jedna vec. Druhá vec, myslím, že celý zápas sme držali situáciu pevne v rukách. Viedli sme od začiatku až do konca, niekedy dokonca až 19-bodovým rozdielom. Veľmi dôležité bolo, že sme splnili taktické pokyny, ktoré sme si povedali pred zápasom, že je to kolektívna hra, že to není o jednom hráčovi. Samozrejme, po našich úspešných kombináciách nám padli otvorené strely, hlavne v prvej štvrtine a potom myslím, že aj v tretej štvrtine. Takže sme dali koše, ktoré sme potrebovali. Na druhú stranu, keď sa nám už aj strelecky potom trošku prestalo dariť a super nás doťahoval, lebo bol veľmi nepríjemný počas celého zápasu a stále bojoval o víťazstvo až do konca, tak my sme vlastne v obrane si odohrali svoje. Znovu sme splnili to, čo sme si v šatni povedali. Hrali sme obranu vrchom, išli sme agresívne do lopty a získali sme množstvo lob, aby sme z toho dali potom ľahké koše z protiútokov. Takže nakoniec musím to zhodnotiť ako z našej strany dobrý zápas. Tešíme sa na ďalších krásnych 10 zápasov, na ktoré chcem pozvať aj žiarského diváka do športovej haly. Najviac bodov zažiardal Mokráň 26, Obert 22, Vrtík a Supuka po 14.